Na tiskové konferenci po utkání s Kladnem vítám také autora vyrovnávacího gólu Petra Juritku. Dobrý deň. Poprosím tě o úvodní zhodnocení dnešního zápasu, potom přejdeme k dotazům. Tak ja si myslím, že to je veľká škoda brať iba jeden bod doma. Dve tretiny zápasu si myslím, že sme boli na lopte silnejší. Škoda tých nepremenených šancí. A hovorím, že chceli sme vyhrať, chceli sme zobrať 3 body a je to veľká škoda. Musím sa už pozerať ďalej a bojovať ďalší MOL Cup, čo je už v stredu, a potom ísť do Taborska tiež po výhru. Děkuji za hodnocení, poprosím dotazy. Petře, stůl snad první dotek s míčem, že dneska gól? Môže byť, ani lepšie som si predstavať nemohol. Ja som veľmi rád, že som takto mohol pomôcť chalanom a týmu, ktorí to odpracovali celých 90 minút. A nebylo třeba na více minut dneska? To je rozhodnutie trénera, ktoré ja rešpektujem a verím, že sa tu etablujem čím skôr. Proste ten útočník je záležný od toho týmu a potrebujem tam zapadnúť a myslím si, že to bude čoraz viac a viac. Jak se vůbec objeví tlary v Opavě, se díval na tu vaší historii, tak celkem 22 let, ale je to pestré. No, áno, tak ja som rád, že to je pestré. Sú to rôzne skúsenosti, či z Poľska, či Česka, alebo na Slovensku a hovorím proste, som bol v kontakte s Opavou a sa mi to páčil ten projekt, hlavne ten klub, že má históriu, má fanúšikov, má super infraštruktúru a verím, že má potenciál. No a co ty angažmá v zahraničí, se dostane takhle klub do Polska a tam tak projde tak ledí. v Polsku som pôsobil 9 rokov, tam v akadémiách FC Varsovia či Barcelona, potom som bol v Gorníku Zabrze medzi A a B tímom a následne som sa vlastne preniesol do Zbrojovky rok a na Slovensku. Ja som tam prvé začínal, lebo tam sa presťahovala rodina, oco pracovne a potom tam už zostal sám bývať, aj trénovať, aj normálne fungovať. Takže vlastně ta kariéra byla hlavně v Polsku. Áno, od tej akadémie a potom aj do toho profesionálneho futbalu to bolo v Polsku. A co sa z toho Polska vytížiť více? Ťažko povedať, ja som bol vtedy veľmi mladý, 16-17 rokov a tá kvalita v extraklase, tam boli takí hráči ako Lukas Podolský, Jesus Jiménez, tým pádom si myslím, že tam tie minúty by som ako taký mladý hráč nedostával, preto som zvolil aj také riešenie ako ísť do Zbrojovky alebo potom do Podbrezovej. Lebo pre útočníka to je ťažké, hlavne v mladom veku, aby som dostal na to ihrisko a zbieral tie minúty. Co teď v Opavě? Ono, dneska jste remizovali, sám jste říkal, že je třeba vyhrát v Táborsku úspěch MOL Cupu. A jak vůbec tady na to říkáte celkově na ten klub a co vás tady jako zaujalo konkrétně? Hovorím, ja mám zatiaľ pozitívne dojmy aj z chalanov, aj z tréningov a ako hovorím, ja som dlho pôsobil v Poľsku, v Šlonsku, toto je Slezsko, tým pádom tento prostredie je veľmi podobné a je mi blízke a aj klub si myslím, že funguje na veľmi dobrej úrovni. Ale hovorím, dôležité sú tie výsledky a verím, že ich budeme dosahovať. Vím, že možná teprve první zápas, tak vy v české druhé lize, ale dá se tam najít nějaké podobnosti nebo odlišnosti od třeba slovenské nejvyšší soutěže, nebo jaké jsou ty první dojmy teďka tady? V českej prvej lige som už mal štarty za Zbrojovku, ale keď na vašu otázku, keď to porovnám so slovenskou, tak teraz som bol na ihrisku krátko, ale myslím si, že tá česká liga, či už vidíme aj v prvej lige, je veľmi založená, hlavne tá druhá na tej súbojovosti, behavosti, hore dole, veľa prepínania, tým pádom ako je to náročná liga fyzicky a preto treba byť na ňu pripravený. Pokud nejsou další dotazy, děkuji za tiskovou konferenci. Ja ďakujem.